Každopádne budeme sa už presunúť do tej Team Liquid série, pretože som sa tu už rozhovoril o celku veľkých hovnách. Ďakujem moc za tie dva donaty, čo tam boli predtým. Boj za 102 korunový donate od Poziraptora a ešte 69 korunový donate od Hejty Pučkej. Ďakujem moc krásne a poďme sa spolu presunúť na rozhodujúcu tretiu hru celej tejto prvej otvárajúcej group stage série King Gaming Team Liquid, kde sa nám to schyluje k jednej poslednej hre a ja sa neviem dočkať. Team Liquid, sú tam nejaké tie moje proste srdcové záležitosti určite, pretože jednak mám s Miraklom rozhovor, že ho sám, a fakt som tam s nimi kecal s Liquidmi na minuloročných Katoviciach vzadu proste kľudne 20 minút. A s GHO mám takisto ešte aj fotku proste, boli to proste fakt kľúci, s ktorými sa dalo normálne pokecať tam vzadu. Kecali sme tam ešte o nejakých ďalších hrách a proste o všeličom inom úplne. A bolo to celku fakt funky, takže sú mi proste sympatické aj ako ľudia, aj ako hráči. A ja dúfam, že nám to tu pôjdu nejak ukázať, že nám ukážu nejakú tú tučnú dotu, pretože posledného pol roka im to úplne nevychádzalo a ja dúfam, že teraz príde ten čas, že sa to zlomilo tú minulú hru, keď nám ukázali krásny gameplay a teamplay, no a Eldoge ho tam mali samozrejme, s týmto nejde väčšinou prehrať a King Gaming už vedia, že proti Eldoge mu to nepôjde vôbec, pretože pozrite na ten prvý ban od King Gaming bol práve Laundry, takže Eldoge ho bohužiaľ budeme musieť na túto hru zahodiť. Dámy a páni, nutné PP hands pre Eldogeho, boys. Poďte mu dať do chatu. Pekne. PP hands Eldoge. Eldoge tentokrát tam už nebude. Nebude tam ani ten GHO Nick, ktorý tam potom viac menej vytváral len openingy tým, že umieral, ale každopádne predtým tam robil jeden play za druhým a myslím, že tie jeho impaly na dvoch hrdinov, ktoré tam viac menej zvrátili celé tie fighty, tak tie boli celku veľké. Oracle boli ako tretí ban od King Gaming, na druhej strane od týmu Liquid máme práve Razora, Dooma spolu s Darkseerom zabanovaných, takže viac menej tie dve také tie stále offlinky, ktoré sa hrajú nowadays, plus ten Razor, ktorý je jeden z najpikovanejších korov. No ale uvidíme, čím budú tým Liquid otvárať, pretože tí majú first pick momentálne, je tam Grimstroke teoreticky open, ale samozrejme to nie sú hippos, ale uvidíme, čo tam budú chcieť vyťahnuť. Chudák Eldoge. To není pravda, Lajda, všetky budú zaujímavé, všetky budú tučné. Tak je to liga, musíte proste rátať, že to je proste season 1 liga a že proste tam niekedy samozrejme aj v inej lige, proste vždycky to bude, niektoré zápasy budú jednostrannejšie, niektoré nie. To neznamená, že to nebude úplne zaujímavé. Poďme sa ale presunúť na túto zaujímavú sériu, ktorá bude 100% zaujímavá, pretože tam vidíte first pick Nature's Propeta, ktorý bude pravdepodobne mind controlou Nature's Propet. Je už jedna z legend, by som povedal, a jeden z najlepšie hrajúcich hráčov na Nature's Propetovi po, povedzme, Bulldogovi, ktorý potom odišiel, potom TI. Ja zmením z tej competitive scény, no a nowadays si myslím, že Mind Control je jednoznačne top, ale máme tam od King Gaming veľmi dobrú odpoveď. Ember Spirit, Viverna, ktorá nám tu bude zase predvádzať, si myslím, že 100% a nejaké tie tučné engage pomocou toho Winterkurzu, ktorú sme tam videli už niekoľkokrát. Ember Spirit, tomu tiež ten Nature's Propet viac menej nevadí a potom neskôr by to mohol byť food a pre toho Ember Spirita, ten Nature's Propet samotný. Môžu ho teoreticky ešte Liquid vyťahnuť na support možno, pretože by ho mohol hrať samozrejme kľudne aj Kuro, ale uvidíme, ako to budú chcieť Liquid vyťahnuť. Myslím, že pomocou ich playstyle si myslím, že by to mal byť mind controlou a už tu máme GHO Shakera. Ladies and gentlemen, pripravte sa, máte ready obídek sobotný alebo niečo podobné, pretože budete potrebovať takisto veľa energie a už sa neviem ani vykecať, pretože tam vidím toho Shakera, ktorý tam bude skákať na hlavy King Gaming. Let's do this. GH Shaker boys. Pog.
Nádherně vidím tam do toho všetkého ještě nějaké ty, ještě nějaké ty sub-emoty. To tam rád vždycky vidím, to tam rád vždycky vidím a já doufám, že tato hra a nebude doufám jednoznačná ani na jednu ani na druhou stranu. Máme tam zabanovanou dokonce Disruptora od týmu Liquid. To byl celku zajímavý duo setup, vyver na Disruptor, byl by to samozřejmě dobrý setup na to kombičko a je možné, že to hráli King Gaming ještě předtím, takže nakonec to bude teda Disruptor zabanovaný do toho Meduza zabanovaná, kterou hráli tu prvou hru, kterou vyhráli King Gaming. Na druhou stranu budeme mít zabanovaného i toho Miracloho Morfa, který to minulou hru totálně roztrhal. No a na X bude jako poslední ban od King Gaming. Ty budu mít teraz ale ten otvárací pick i další pikovací fáze a jako ostalím tam ještě ten troll, kterého tam mali, kterého by tam teoreticky mohli mít jako ten secondary a core k tomu Ember Spiritovi, ale budu tam potřebovat trošičku možno něco, co tam bude víc aktivné. Early on a uvidíme. Každopádně tam mají místo ještě pro toho supporta teoreticky, teda, kterého by tam mohli vytáhnout. Je tam ready teoreticky nějaký ten Earth Spirit, jako jak by chtěli něco podobné. Je tam k němu samozřejmě už ten Darkseer, který je sice zabanovaný, ale klidně by tam takuto nějakou čtvorku vytáhnout mohli, protože ta vyverna samotná ta bude pravděpodobně na position 5. A i keď samozřejmě to může být čtvorková, nevravím, že ne. Já myslím, že je zbytočné se tam o tom bavit a radšej si budete muset o 5. zapnout ten CZC channel a pozret si ty hry. No jo, to je jako zní jako dobrý podle mě jako plán. Zní jako dobrý plán. Jo, tak jo, je tam například, je tam Mambos, jsou tam Dogchicks, prostě hrají tam kluci, je tam V-League, Mambos a podobně, takže ty týmy jsou tam celku zajímavé, fakt jako se celý, není tam prostě fakt iba něco jiné, je tam jiné, jsou tam dvě skvadry jiné, ne, nebo tři. Takže to bude celku dobré, pojďme ale naspět na to King Gaming Team Liquid, já se tam stále zadívám na ten chat a vy tam řešíte sice to CZC Dota Series, které jako jo, tu ho máte boys, jo, choďte ho tam zkontrolovat. Ale máme tu samozřejmě aj třetí rozhodující hru King Gaming Team Liquid, takže se okamžitě vrátě hlavou právě sem, protože King Gaming si tam zobrali toho Masfightu jiného supporta místo toho Disruptora, který byl zabanovaný od Kura. Bude to právě J.Kiro, baby. Jako do té winter kurzy to nevidíme úplně nejčastější jako setup, ale každopádně to bude tým pádom pravděpodobně ta Viverna na štvorku a J.Kiro Peťkovi. Do toho ta Viverna, keď tam prostě v tom masfajte chytí čem troch hrdinou, a i keď to nebudou nějaký důležitý hrdinov, alebo ty nejdůležitější hrdinovi, že by mali zabít prostě nějaký ten target, tak to bude setup do toho, aby ten J.Kiro připravil Ice Petu, Macropyre, jo, ten Dual Breath, ten Ember to tam bude moc zničit a ještě další dva hrdinovi od King Gaming, takže ten masfight, ten bude celku heavy, už len od supportou King Gaming, no a Liquidi si znova beru toho puka. A to vyzerá, že tým pádom to bude nejčas propět fakt prekura. GH bude hrát tým pádom toho Shakera, no a Mind Control si asi znova zahrá toho Puka, to tak vyzerá. Ještě to může být Mind Controlou jako Core Shaker, ale to už jsme tu nějaký čas neviděli a nemyslím si, že to je úplně teraz v horse to metě. A nakonec to bude od King Gaming Spectra, takže ten jejich Team Fight lineup sa ještě posílil, ale trošičku by som povedal, že sa delayol teraz, protože oni budou muset získat hrozně moc času tej Spectre, aby mohla vůbec fightiť. A Liquidi tým pádom tam mají úplně jasně, je tam vidět ten gameplay od King Gaming, tam sice chýba ten jeden last pick, čo bude ta offlinka od Keen, ale každopádně od týmu Liquid tam teraz potřebují nějaký ten core, čo bude dobře scalovat proti Spectre samotnej. Puk nie je proti tej Spectre úplně ideální, ale samozřejmě v tom early mid game, kde ta Spectre ještě nebude mať to rádlo, si myslím, že to může být celku velký pick, takisto ten Shaker. Najhlavnější moment, kdy ten Shaker musí zažiariť ještě předtím, kým ta Spectre nemá rádlo, protože jakmile ta Spectre má rádlo, tak ona popne akurát účko, ten Shaker nemůže skákať. Já zmeny tam nemůže většinou nič urobiť, prostě bude musel by mať nějaké ty Euly forsky, aby se z toho vždycky mohl dostať a aj tak to nie je většinou nutné. Takže ten teamfight od Keen bude fakt velmi, velmi scary. Připomínám, kdo chce betovať, tak 0 je na Keen, 1 je na Team Liquid. A je to momentálně 1-1, takže tam je třetí rozhodující hra, takže já doufám, že jste ready, boys. Jste ready? Jedna do chatu. Jste ready?
Ste ready? O, dobre, no, dobre, dobre. Dobre, ste ready, ale idú vařiť obed. Mi to nehovor, ja sa potrebujem po tej sérii ešte rýchlo nájsť, potom tam bude ďalšia séria. Tak jo, Liquidy nakoniec. Peru Antimagea, boys! Miracle Antimage. Ten Miracle Antimage. A ako teoreticky je tam aj Matumbaman Antimage, ktorý je Matumbamanov jeden takisto, jeden z najhranejších hrdinov inak. A uvidíme, či teoreticky nedajú práve Matumbamanovi to Antimage. To by som si teoreticky pozrel, aby to trošičku vysvičovali, pretože to je od týmu Liquid úplne bežné. A ja som sám zvedavý, ale každopádne sa teším na Antimage hru. Normálne niekto by ani nepovedal, že by som sa mal tešiť na nejakú Antimage hru, ale Spectra versus Antimage, to je dokonalá rozhodujúca tretia hra, si myslím, jo, pretože... Oh man, oh man. Trošku sa bojím o toho Nature's Propheta akurát tam, pretože ten je tam síce ako dobrý support na začiatku, aby tam mohol možno dobre tradovať na tých linkách a podobne. Ale potom tam podľa mňa nebude mať zase taký extrémny opening. Úplne on síce bude môcť vždy followovať toho Puka, ktorý tam bude môcť hľadať nejaké tie openingy plus toho Shakera, že by sa to vyplácať mohlo, ale potom to bude úplne jednoduchý food, ten Nature's Prophet. Uvidíme, uvidíme. Ono to celý ten last pick to trošičku akoby zakončí ešte, pretože tam chýba buď Miraclovo Matumbamanovo hrdina, ale myslím si, že pre Matumbamana tam príde kľudne ešte nejaký, čo tam je netrodicky, tam môže prísť nejaký Venomancer pre Matumbamana na mid. Jo, kľudne nejaký Venom pri tomu Embrovi alebo niečo podobné, alebo ešte niečo tučné kľudne proste dopredu, čo tam bude stávať ešte tie team itemy. Myslím, že to tam Liquidy možno potrebujú, pretože už tam majú predsa len zabezpečený ten late game tým Antimagem. Aj keď, ako tá Spectra samotná, tá dokáže toho Antimagea veľmi veľmi potrapiť a Antimage nemá moc dobrý ako matchup do nej, by som povedal. Proti tomu Embrovi je tá magina celku dobrá. Ale to je taká dvojsečná zbraň, záleží kto je viac ahead a nakoniec to bude iný zelený cancer, ako som predpokladal. A bude to práve Matumbanov Viper. Takže Matumbaman bude začínať teraz Viperom, čo je ako samozrejme veľmi dobré, aby proti tej Spectre, aby je mohol vypnúť proste pomocou toho netotoxinu, to je proste oveľa lepší scaling, teda deep farb do toho lateu celkovo. A hlavne ten Viper bude fungovať podľa mňa aj ako hrdina, ktorý bude stavať tie gravesky pre Liquidov a ktorý tam možno tu bude začínať asi Atoskou a bude tam získavať úplne easy killy, pretože ten Jakiro a Viverna easy kill je pre toho Vipera, toho tam ani nezastaví úplne nejaký Cold Embrace, ktorý by im tam mohol pomôcť. Takže ten Puk, Shaker, Nature's Prophet, Viper podľa mňa budú veľmi dobrý tool na to, aby Antimageovi mohli získať dostatok času na to, aby to Miracle mohol so svojím zlatým, povedzme zlatými kladivobladami. aby to mohol zvrátiť na stranu týmu Liquid, takže... Ťažko odhadnúť, či ten Kentaur práve ako last pick od King Gaming bol ten opening, ktorý tam potrebovali. Takisto tam môžu teoreticky na začiatku byť veľmi, veľmi agro, ak sa im to podarí, ak získajú proste viac času tej Spectre, ako získajú Liquidy tomu Antimageovi, tak to môže byť úplne na tú druhú stranu. Každopádne ja vás tu ešte raz všetkých vítam na MDL Disneyland Paris Major Group Stage, ale ten Group Stage začína poriadnou BO3, King Gaming a Team Liquid. Nám to tu celé uhrali na 1-1 a tým pádom budeme mať túto jednu rozhodujúcu hru. Cosplay contest dávam... No, ťažko povedať, boys. Dáme to asi tomu Ember Spiritovi s kapucou. Ja neviem prečo, ale proste Ember Spirit s kapucou mi momentálne príde hustý. A poďme sa teda presunúť na toto rozhodujúce tretej hry. Bety tam máte stále zapnuté. 0 je pre King Gaming, 1 je pre Team Liquid, takže betujte. Na tie svoje pointíky. A poďme na to. Minulú hru sa to týmu Liquid podarilo minimálne vyrovnať na 1-1. Bolo to aj za pomoci veľkého tučného morfa. Teraz sme tam minulú hru videli od Miracla, no a túto hru to bude práve jeho Antimage s sexy účesom, ktorým to Miracle bude chcieť celé poťahať. Matumbaman si bude musieť si zahrať toho Vipera,
To nie je ako úplne možno nehrať zase tak úplne extrémne rád, ale predsa len čo by pre Team Liquid nespravil. Že začína teda na mide proti tomu Ember Spiritovi, kde si myslím, že ten Viper má stále lepší matchup ako ten Ember Spirit a mohol by to byť úplne celku jednoduchý opening, hlavne kým nemá ešte level 6, ten Ember Spirit, že nemôže odísť, takže GH-ové fizury tam môžu byť proste úplne easy kill. Bude ale začínať pravdepodobne dole s Mind Controlom, ktorý si zahrá znova puka ako aj tú minulú hru. A vyzerá to, že tu King Gaming na vrchu budú chcieť byť ale celku agro, takže sa začínajú zatiaľ s tromi hráčmi. Jackyro sa nám nakoniec ale presúva, nakoniec na bod, nie, nakoniec tam možno bude dostávať, pretože tam na vrchu už bude chcieť Kuro. Má Tumbaman ešte fighty, tam majú predsa len troch trientov, ktorí to budú tradovať veľmi, veľmi efektívne. Toto neviem, či úplne King Gaming budú chcieť fightiť, ale nakoniec sú tam 3 na 2 a táto prvá runa bude pre King Gaming obidve. Tie vrchné runy tam pôjdu, ale dostali veľmi naharasovanú kluci, takisto ale aj Liquidi, takže to nie je úplne za free. Miracle tam na mide dokonca bude blokovať wave a vyzerá to, že s tým on bude začínať proti Embrovi na mide, to bude mid Miracle anti-mage, to sme tu už videli veľmi, veľmi dávno. Ale nakoniec uvidíme, čo nedostane nakoniec ten Jackyro, aby ho tam úplne punishol na tom mide. Miracle tam ale vyblokoval úplne dokonale a toto podľa mňa ani ten Ember Spirit sám nečakal, že ho tam bude Miracle hneď od začiatku takto trhať s pomocou toho jeho mana breaku, ktorý si tam zobral na level 1. Dokonca mu tam príde ešte ďalší regen do toho. A to by mohla byť celku dobrá wave card pre toho anti-mage, kde by mohol začínať veľmi, veľmi efektívne. Každopádne, na vrchnej strane teda bude začínať ten Viper proti Kentaurovi s Vivernou, to nie je zase tak úplne hrozná linka, mohol tam stretnúť ešte niečo horšie. No a bude mu tam stále pomáhať Kuro, ktorý pomocou toho Blightstone to tam bude veľmi dobre tradovať, ale ten Kentaur samotný tomuto moc vadiť úplne nebude. Dieš tu teraz ešte prišiel to postrašiť nejakou tou fizurou, ale tam ako momentálne Miracle nemá úplne priestor na to, aby tam mohol teoreticky skúšať zabíjať toho Embra, aj keď teoreticky ako by to prísť mohlo. Teraz čaká na kurýra GH a počkal si krásne, kurýr by mal byť vysvačený, nejako je to nerýchlejšie ako GH tu umre na tú väžu, ale Matumbaman medzi tým stihol získať first blood na tej vrchnej linke. Kuro s pomocou Matumbamana tam zabili Old Eleven na 309 goldov, pôjde pre nich a tým pádom tam viac menej GH bol akurát skoro denajnutý. Pôjde s fullmanou niekde naspäť, Matumbaman dokonca získava na vrchu first blood, teda nie first blood, double kill dokonca hneď po tom first bloode, takže Team Liquid to rozbíja veľmi, veľmi rýchlo a Old Eleven, ktorý si tam myslel, že bude tanky Kentaur, pozrite, aký dostáva kartáž na tom tope, prišiel mu tam znova KK na pomoc, ale Kuro s Matumbamanom, on tam proste right kliknú a kľúci mu nemajú čo spraviť KK, ale teraz tam dáva celku efektívny, pekný nuke cez tie trienty, ktoré tam ostali, ale zatiaľ to nie je enough a vyzerá to, že Liquidi na vrchu budú rektiť. No a Miracle, pozrite na tom mide, tam má už 11 lazitov, toho tam absolútne nezastaví nejaký ten Ember Spirit, ktorý by mu tam chcel spomaliť farmu, je to predsa len Miracle, ktorý potrebuje rozhodnúť túto sériu, ale z dole Old Chicken má takisto úplné fríčko a ten puk, ktorý mu tam nebude mať čo spraviť, tomu Jackyrovi to tam podľa mňa úplne vyhovuje, že tam viac menej zabezpečuje úplne za free farmu tej Spectre, takže táto hra celkovo. No tá vrchná linka síce ide na stranu Liquidov a takisto aj ten middle, pretože Miracle tam teraz získal dokonca lázy pomocou toho gangu od Shakera, presne tak ako som hovoril, tak sa aj stalo. Fizura a GH of Movement tam dokážu toho Embra úplne jednoducho panišovať, kým ešte nemá ten level 6 a nemôže to preskakovať tie Fizury, tak to môže byť pre ňoho obrovský problém. Kuro sa dokonca presunul ešte na ten mid, aby tam trošku možno postrašil Embra. A je dole Mind Control, teraz bude musieť jukovať, prišiel mu tam ešte GH, ten už ale Fizuru použil, bude môcť teoreticky hodiť ešte jeden enchant totem, ktorý by mohol zabiť toho Jackie, nakoniec ešte jeden auto a tak bude stačiť. Mind Control získava ešte ten lazy, používa Fairy Fire, do toho aj sticky a zachránil sa, outplayed na každej linke, Team Liquid očividne chcú vyhrať túto sériu, pretože začínajú jedným outplayom za druhým na každej linke. Im to zatiaľ vychádza tak, ako by chceli, aj keď tá Spectra tá má fričko takisto ako ten anti-mage. Viete sa, ako to agresívne hrá na mide, Miracle tam dokonca ešte maxuje teraz ten mana break, aby fakt ten Ember Spirit nemal absolútne manu na to, aby tam niečo mohol skúšať robiť. On nemôže ísť viac menej ani k tej creep wave vôbec. Miracle mu síce už bez tej many nedáva zase taký obrovský damage, ale to nie je pre Miracla vôbec problém, ten si to pôjde ďalej lazitovať a nič mu tam veľké nehrozí. Old Chicken dole, ten má síce už Soul Ring dostávaný, takže tam bude mať aj nejaký ten regen, ale hlavne manu, aby tam teoreticky mohol teoreticky aj tretnovať nejakú tú linku. Kentaur na vrchu, ten sa zatiaľ dostal už síce k 8 denájom,
a k 14. creepom a je tam vyrovnaný právě s tím Matumanovým Viperom, ale ten už má prostě Arkán boty dostávané z toho double killu a má dokonce trojku, má tam dvojkový nedertoxin, který teraz může totálně panešnout si, myslím, že to Kentavra, ten nakonec už dostal level a má hub z Tomb Raidy a Matumbaman bude potrestaný. King Gaming takisto už trošičku panišu, ten agresivní gameplay na midi, ale mezi tím bude znova zabitý ten Ember a Miracle tam s pomocou GH-ovou hejstu získali další kill. Tomu Emberovi absolutně nevychází na laning phase, vůbec nečakali podle mě King Gaming, že by tam mohli Liquidi vytáhnout anti-mage na midi, ale je to tu, proti tomu Emberovi je to celku ideálně, teda se podarilo na vrchu Old Elevenovi těsně odportiť, mal ještě ale 10 sneak předtím. By to bohužel tak bylo to, by to mohlo možno trošičku jistější, ale on to mal všetko vypočítané a tým pádom před tými pěťkovými bounty runami, které budou za 8 sekund spawnované. Tu máme zatiaľ výhodu pre Team Liquid 5 kg proti 2, ale GH je tu veľmi, veľmi low. Teraz pomocou tej fizury by to chcel možno snečnúť, ako je to stihol stunúť, ale to nemalo dostatočný duration, ale príde tam ešte Kuro, aby stihol zabiť Kaku pred tým, ako GH umre. Dokonca aj Matumbaman ešte príde na pomoc a Lazit pôjde nakoniec pre Kura, pre toho jeho trienta. Na spodnej strane sa ale Olčiknovi spolu s Darkom podarilo zabiť toho Puka, ktorý tam proste viac menej nemá už potom, keď už nemá HPčka, už tam nemá moc čo spraviť proti tej Spectre. Spolu s Jakirom. 3-6 bude teraz to skóre, bounty runy nakoniec, tam Mind Control zobral minimálne jednu runu. A Dark s Kakom zobrali ešte dve runy, takže tam máme viac menej vyrovnané na runy dole, ale pozrite sa na to, Kentaur na vrchu, no je tam GH, aby to ešte celé potvrdil s tým jeho posledným autoatakom, by to mali zabezpečiť do toho Matumba, ktorý už má ešte dvojkový poison attack a Old Eleven bude znova mŕtvý na tom jeho Kentaurovi dole. Podľa mňa na tom Mind Control je oveľa, oveľa lepšie ako práve ten Kentaur, keď sa pozrieme na ten network samotný, tak ten Kentaur síce je na tom úplne rovnako ako Mind Control, ale minimál ten Mind Control nemá o level 4 a už sa blíži dokonca k tomu levelu 6, za chvíľku bude mať viac menej priestor k tomu, aby sa tam dostal aspoň k nejakým tým itemom a ten Kentaur, ten môže akurát snívať o itemoch momentálne, ten nemá čo momentálne tam vymysleť, dokonca nám by teraz naportil Kuroky, aby tam pomohol Miraclovi s tou prvou katapult waveou, aby tam skúsili dokonca tretovať aj tú väčšiu, to väčšinu nevidíme, že anti-mage pušuje tier jednotku, ale nakonec tam naportil Kaka a má tam surprise od troch hrdinov, dostal totálne vypnuto, nemá sa absolútne ako zachrániť, ale teraz to budú chceť panišnúť. King Gaming Kuro je tam veľmi, veľmi low, dokonca ten Slide of Fist nakoniec zabíja Kura, to je aspoň nejakých 197 goldov pre nich, ale GH spolu s Miraclom tam môžu to vrcky ešte fightiť, Miracle má stále ešte ready celý mana void, ale oni ešte stále majú manu, nádherný, aj späť na dvoch, GH stihol, síce hodí ten enchant, to ten, ale ten bol nádherne dodžnutý tým Ember Spiritom a Miracle tam chce ešte hodí to účko a to aj bude stačiť, Miracle 4-0, momentálne v 7 minúte, donese si rovno aj salvu, 3 raid bandy, k tomu ešte ring a ešte môže pokračovať ďalej, tá tier jednotka je stále under pressure. GH je tam znova, pretože mal veľmi krátky respawn time, dokonca tam narotoval aj Matumbaman z toho manabotov, aby im tam pomohol a nakoniec to vyzerá, že King Gaming si ubránia tú tier jednotku, ale čo všetko ich to stálo a Miraclovi podľa mňa lepšie ani vychádza, táto hra úplne nemôže na začiatku. Raz ale keď sa pozrieme na tie creepy, mám zatiaľ ešte k tomu všetkému, k tým 4 kilom a 45 creepov, 19 denajov, tá Spectra sa tam síce trošičku ako drží tesne za ním, ale nie je na tom absolútne vôbec dobré, tá má proste ešte nemá ani botičku kúpenú. A Miracle ten ju preexpuje úplne neskutočne, nebude mať za chvíľku level 8 a tá Spectra sa len teraz dostala k levelu 6. No po tejto creepwave sa dostane k levelu 6, dokonca tam nechá ešte teraz Old Elevenovi tú spodnú linku, ktorý už sa dostal tiež takisto aspoň k tomu Stampedu. Pretože Old Chicken teraz ale potreboval naportiť domov, aby sa dostal aspoň k tej bote a dohýloval sa. Má teoreticky Hound ready, aby mohol joinúť nejaký ten fight, ale problém je, že King Gaming sú 2K v deficite momentálne, v 8 minúte, no a na XP je to dokonca pre Liquidov okolo 1500 expov, takže oni sú tam proste trošičku behind a v týchto timeroch, kde sú tam práve tie levely 6, je to obrovský problém Kuro, ale takisto trošičku na to trpí, on by potreboval takisto ten 10 minútu na to, aby mal tú Toumu a level 6 možno, aby mohol pomôcť nejakým tým newcom Old Eleven teraz dole, ale dostane Dreamcoilu, tým pádom ho nezachráni ani ten Stampede a je tam ready ešte aj Matumbaman, aby to celé panišil, ten Stampede tam nakoniec síce príde, možno sa budú chceť na nejakej inej linke a pokúšať ho zabiť Old Eleven, ale na to keď to celé ešte prežil. A vyzerá to, že ho fakt budú chceť panečnúť, on sa snaží portiť Old Eleven, nakoniec odportí preč ten play, ten som úplne nečakal, ale Liquidi si tam nechali odísť Kentaur kill. A on bol nakoniec dostatočne tanky, nakoniec to je jeho veľká styka.
pomohla, aby to celé prešlo dole, ale sa otvára teoreticky window na to, aby tam mohli likvidi pušovať tú spodnú tý riedotku. Kaká tam už napornil dokonca Hound popnutý, Kuro je úplne easy food, ktorý by tam mali získať, tie spravoty ich absolútne nezastavia. Tým pádom Old Chicken dostane aspoň 1 kill a Matumba Mane takisto vo obrovských problémoch, už má síce ešte tú styku, ale už tam môže môcť vyhodiť, má už maximálne jeden Nether Toxin, do toho dostane ešte aj spätu a už nevyhodí ani ten posledný poison z jeho Cancer Viper tela. Miracle ale medzi tým úplne za free farmil, máš 64 lásky do 24 denájov, totálne free farm a toho anti-mage víc a potrebujeme na ten network, tak to je 4700 network. A tom mid anti-mage-ovi, čo vyhovuje určite Liquidom, napriek tomu, že teraz prehrali fight, tak stále vyhrávajú o 2k. Mind Control, ten už sa tam takisto dostal aspoň k tomu viac menej k tomu Dream Coilu predtým a hlavne tým dvom nulákom by tam mal aspoň nejaké tie staty. Teraz sa tam na vrchu snažili Liquidi punishnúť toho Embra, ale ten má ešte účko stále pripravené, zatiaľ ho ale nepopuje a vyzerá to, že ten Slide of Fist a ani to účko popovať nebude, on mal ešte nejaké tie revnanty, ale nepokúšal sa to ani urobiť a tým pádom ten Ember bude znova mŕtvý. 10. kill pre tým Liquidi, nám to tu pekne pekne nám to tu zaokrúhlili, by som povedal ten skôr od Miracle, ale tam našiel double damage a myslím, že to bude možno pre neho go time. Tam ale čaká Old Eleven spolu s Darkom, ktorý má už dvojkovú ISP-tu, takže ten follow-up bude celku tučný, by som povedal, aj na to účko, ale King Gaming stále čakajú ešte na tú šestku od Wyverny. To je celku veľký edition, ktorý tam oni potrebujú, aby to mohli setupovať cestou Winterkurzu. Po prípade nejaký ten dagger na Old Elevenovi, ale to bude za veľmi, veľmi dlhú dobu. Medzi tým Matumba Mentra na vrchu získal Vežu spolu s Kurokim, že to sú ďalšie goldy pre tým Liquid a obrovská výhoda pre nich. Miracle, ale medzi tým sa rozhodol, že radšej s tým double damage pôjde vyfarmiť aspoň tie enchanty. Prečo by len nie? On už bude mať za chvíľku to BF-ko celé dostávané, už mu tam teraz príde perská recept a do toho už mu chýba iba nejakých 1500 goldov, aby sa dostal viac menej k celému tomu BF-ku, ktoré bude mať veľmi, veľmi rýchly timing k tomu tým trom v Raidbandom a trade. To je obrovský rýchly timing od Miracleho Antimage a jeden z najrýchlejších, ko som v tých competitive scénach videl, to je fakt začiatok ako zo sna, by som povedal. Ten tam ešte farmy fakt Creebave za Creebave-ou mega efektívne a nevynecháva viac menej nič, čo by mu tam mohlo dať goldy. Na tej spodnej strane teraz je akurát Mind Control trošičku opustený a otvorený, teoreticky nejakému tomu engage-u, kaká tam bude mať potom katapulte viac menej level 6 na tú Winterkurzu, ktorou by to setupnúť úplne easy mohol a nakoniec mu to nestačilo, ešte tento jeden rangeák bude potrebovať na to, aby tam tá Winterkurza prísť mohla. Dokonca to tam zbieha už takisto aj Dark, ktorý vie, že tá šestka tam už na tej Wyverne je, tým pádom úplne easy setup do toho Ice Petu, do toho tam ešte nebude môcť prísť ten Macropire, pretože predsa len ten ešte bude musieť Dark doleveliť. Ešte po levelu, takže nejaké tie dve creepy na to, aby to teoreticky zvládol, alebo nejaké tie campy, ktoré tam zvládne ufarmiť aj sám, teraz potrebuje zdať nejakú tú vardičku, je tam ale pod Liquid Vardou, ktorá síce už bude za 10 sekúnd skončiť, ale aj tak dáva Vision celku dobrý Liquidom, teraz tam ale Kuroky si myslel, že práve Ember ho tam môže úplne vysolovať, ale nakoniec sa to celé otočilo do chudáka Embra, no a Dark je tam pripravený na to, aby to mohol ešte posíliť svojou aj s pétou, ktorá nebola ani treba. No a medzi tým sa nám tá hra trošičku skľudnila, predsa len tu máme Spectru versus Anti-Mage, takže toto by mohla byť ešte celku dlhá hra, ale lepší začiatok je to určite pre tým Liquid, ktorý dole budú chceť momentálne prešrovať. Shaker ten potrebuje ešte liter do dýky, to je veľmi rýchly timing od GH-a, ktorý by tam mohol prísť a viac menej chvíľku po tejto väčši, ale tam kaká dole stále si svojim trojkovým nukom to veľmi efektívne defuje. Teraz dokonca to dole setupuje cestu Winterkurzu, ale tá podľa mňa nebude trvať až tak dlho, nakoniec GH, ale pekne nastunoval toho Embera, ktorý tam prišiel, dokonca Dreamcola, ktorá by to celé mohla zdržať, ale pekne to teraz Ember dodžil pomocou toho Slide of Fistu, no a tým pádom môžu ešte pokračovať ďalej a skúsiť teoreticky punishnúť aj toho Mind Controla, ale nakoniec tam prichádza celá skvadra od Liquidov, okrem Miracla viac menej sú tam už všetci pripravení a táto SP-ta, tá tam bola placenutá úplne krásne, aby tam GH nemohol ešte followovať ďalej, on ešte nemá ten dagger pripravený, no ale z druhej strany, tam je teoreticky Miracle ready, aby tam mohol možno punishnúť King Gaming, ale nakoniec ne, oni by pravdepodobne punishli ho, takže ten sa radšej presunul ten mid, aby tam dofarmil viac menej goldy na to, aby mal celé to
BF-ko pripravené, on už má na to goldy, už mu tam dokonca je pripravený ten kurír, aby mu tam doniesol ten demo, ktorý tak nutne potrebuje, ale Hound je popnutý a teraz bude dole GH s problémom, pretože tentokrát tam není Dreamcoil na to, aby ho zachránil, ale tam popol ešte pekné echo na dva targety, ale ešte chytili vzadu chudáka Puka, ten nemá s tým absolútne čo spraviť a to budú dva rýchle killy pre Team Keem Gaming, ktorí chcú ešte pokračovať ďalej. Old Eleven momentálne má už tú D-ku dokonca dostávanú, miesto toho Vanguardu tam dofarmil veľmi rýchlo ten blink, ktorý oni tak nutne potrebovali. O Old Eleven, timing jak zamlada, napriek tomu, že prehrávali a napriek tomu, že tam bol na vrchu úplne food, tu vytiahol v 14. minúte blink, alebo pred 14. minútou. A totálne teraz zdevastoval Team Liquid na spodnej strane, ktorí stále majú ale 4K lead, na XP ešte to stále máme okolo 4000 expo, takisto pre Team Liquid. Miracle má už BF-ko dostávané v 14. minúte s tromi raidbandami a stredou, to je 8000-ový network v 14. minúte, to je jeden z najväčších anti-mageov, akých som kedy competitive videl takto early on a to bude trošku problém podľa mňa pre King Gaming, pretože na druhú stranu sa pozrite na tú Spectru. Tá má síce Soul Ring, tá má síce tretku dostávanú a snaží sa pomalinky dostať k tomu rádlu, ale Anti-Mage ten zastavovať úplne nechce, ten farmy vlastne oveľa efektívnejšie ako na Spectra. A myslím, že jeho ďalší pika bude práve tá Manta, ktorú tak nutne potrebuje. Jednak aby sa mohol dostať kľudne z tých Searing Chainov od toho Embra, to je celku veľký, veľký edition. Raz ale sa pozrite dole na Liquidov, tí tam dole chcú dokončiť tú tier jednotku, ktorá tam ešte stále žije. GH medzi tým, ten sa, tomu sa trošičku oddialila tá cesta od toho Blinku v minulom fajte, ale... Samozrejme 700 goldov v 15. minúte pre neho nie je absolútne nejaká dlhá cesta. Problém je, že mu úplne všetko farmí ten Anti-Mage, ale mu samozrejme všetko chce nechávať. Pretože ten 9200 network, ktorý tam stúpa úplne exponenciálne v rýchlosťou svetla. Bude tak chvíľku problém, keď sa pozrieme na lazitu, tak 15. minúte z toho midu tam má Miracle momentálne 166 lazitov, 26 denájov. Za ním je dokonca druhý ešte Matumba man, ktorý už má Veily, Mekáč a bude mať za chvíľku aj Gravesky, alebo tie Gravesky už mu dokonca idú. Ne, tak Gravesky mu ešte nejdu, ešte budeme na ne potrebovať recept, ešte budeme potrebovať nejakých tých 1600 goldov. Ešte to nie je zas tak dreamy, ale teraz ho tam čaká smoke od King Gaming. Old Eleven môže skákať ako prvý, nakoniec zastunoval Matumbamana. Do toho prikáda Rapture, do toho Ice Pet, nie je to Rapture, je to práve Macropire, ale každopádne Matumbaman tam vpredu môže byť tanky, je fuck, ale zatiaľ to není ešte dosť tanky na to, aby to prežila. Kúro by tam mal padnúť s ním, ale Miracle sa tam nakoniec pridal a nakoniec punishol totálne toho Embra, ktorý si myslel, že bude mať úplne easy kill na Oldmanovi Kúrom. Ale nič podobné sa nestane. Miracle sa urobil trošičku odbočku od toho farmenia. Má už dokonca level 15, takže si tam zobral dokonca 15 agi a miesto tých 400 blinká z range, ktorý vidíme bežne. Ešte s tým spojením na 20-ke tých 2,5 sekundy blink cooldownu. To je fakt ako väčšinou proste farm machine. A hlavne to väčšinou nejde ani chytiť, ale Miracle si tú hru zvolil teda 15 agi, aby mal proste ešte lepší scaling, aby mal lepšie staty do toho, hlavne aj do toho late gameu proti tej Spectre, pretože predsa len tu stále máme ten veľký late game, kde tá Spectra kľudne, keď tam bude mať proste práve ten damage reduction od nejakého Agarim od Kentaura, ktorý tam bude môcť prísť, stále to bude môcť healovať tá Winterweaver na pomocou toho Embrancu, ktorý není zas tak ale efektívny proti Anti-Mage, pretože on tam vám aj tak vysaje celú tú manu počas toho. A tým pádom tam potom vznikajú proste veľké príležitosti na tie mana voidy, na ktoré nesmieme úplne zabúdať, ale teraz tam na mid damage bude v problémoch práve Kuro, ktorý dostal na hlavu skočené od Oldilevena, stihol ešte vyhodí to účko a Oldileven je veľmi veľmi lovák, mu tam priskočí naspäť ešte to účko, tak by ho to mohlo zabiť, nakoniec to voľa neskáče a prišiel tam punishnúť to práve Puk, ktorý stihol vyhodiť Dreamcoilu, ten má ale ešte chvíľku času na to, aby tam skúsil zabiť Oldilevena, to sa ale nestane a Oldileven bude teoreticky môcť ešte skákať na ňo naspäť. Miracle medzi tým zabil znova Ember Spirita, GH mu tam pomohol a Miracle ešte bude pokračovať ďalej, tam teoreticky môže vysvačiť ešte aj toho Jakira, ale nakoniec to backuje, pretože nevie, čo ho tam všetko čaká a predsa len tá Spectra tá má Ready Hound a to sú si Liquidi vedomi, ale nakoniec tam aj tak pôjdu Jakira ďalej divovať Mind Control, nemá si ten blink ešte dostávaný, možno mu žiť kuriérom, ale Miracle tam bude ready na to, aby to punishol, takisto Matumbaman sa tam prešiel tiež a vyzerá to, že Liquidi hrajú veľmi agresívnu, ale zároveň veľmi greedy dotu. GH dokonca už má dostávaný ten blink dagger, pomocou ktorého hneď vybere aj tú vyvernu a tam ho čaká Miracle ešte ďalšie goldy navyše kaká. Teraz môže vymýšľať akékoľvek juky, ktoré len chce, príde mu tam na pomoc ešte dokonca aj ten Ember Spirit. Dokonca popnutý aj ten Hound, ale Miracle si získa ďalší kill, to bude monster kill pre neho. Mind Control bude musieť ale utekať, ale nakoniec tá Spectra tam nebude dostatočne mať silné ilusky na to, aby ho zabila. Blink dostávaný takisto aj od Mind Controlovi.
Oh man, oh, double stun od Old Elevena, teraz tam našel dva targety do toho, Ice Peta, ktorá nakoniec Matumbama na úplne netrafí, ten bude môcť ešte mekačom teoreticky vyhľovať Kura, nakoniec sa mu to nepodarilo síce včas, ale snaží sa tam ešte fajtiť proti zmeni trojici hrdinov. GH je tam ešte ready na to, aby tam skočil s Echom, teoreticky on to ešte môže celé otočiť, Mind Control takisto skáče naspäť a panišuje znova Ember Spirita, ktorý túto hru neurobil absolútne nič, Old Eleven síce stihol vyblinkovať ešte teraz tej Dreamcoily, ale Jakirovi tomu už nie je pomoci, Miracle má Godlike s tým jeho účesom na pána a toto je problém, 19. minúte už má dokončenú dokonca aj tú Mantu a tam si myslím, že Spectra aj keď dostáva to rádlo, tak to nebude úplne dobrá správa pre King Gaming, ktorí potrebujú dupnúť teraz momentálne trošičku viac ako tieto posledné slopy engage, ktoré tam skúšali, pretože sa pozrite na ten level rozdiel. Jo, Spectra má level 13 proti Miraclemu level 18 Antimageovi, ktorý bude mať možno v čase toho rádla, bude mať dokončenú viac menej polku toho Butterflyu. A to bude obrovský problém proste pre King Gaming tam nejak vyfajť, pretože ten Antimage začína byť fakt special, Kuro je teraz nájdený, ale tým Arctic Burnom a myslím, že mu nezostáva nič iné ako tam umrieť, nakoniec mu tam prichádza, ale Matumba, ktorý to chce otočiť, Kuro už ale bude dead, Matumba to teraz nemá manu na to, aby ho teoreticky zachránil, nakoniec sa Kuro ešte, ale z toho celého dostal, aj tam nádherná Dreamcoil na dva targety, do toho Echo Slam na tých dvoch supportov, tí budú usmrtení, teda neboli teda dva supporti, to boli, teda dva supporti tam boli. Ale iba jeden z nich umrel, Kentaro k tomu a Ember bude pravdepodobne následovať, Mind Control mu skočí na hlavu s jeho Waning Riftom. A je hotovo, 3 killy pre Team Liquid, to je 19. kill celkovo a medzi tým Miracle stále pôdičke farmil, Spectra sa už dostala ale k rádlu. To jej myslím, že ale stále nebude stačiť, pretože Miracle ten má ďalších 2000. A vyzerá to, že možno ešte predtým bude chcieť urobiť nejaký ten bešter, ktorý by podľa mňa teraz mohol byť celku veľký edition. A vidíme, že tu proste Antimage hlavne farmí tej Spectre všetky kempy, ktoré by farmiť ona chcela. Teraz ale nám ide Dark, skúsil nejakú tú Ice Petu, ale nakoniec stihol GH úplne v pohode ublinkovať preč. No a to vyzerá Antimage úplne v pohodičke, že môže farmiť všetky kempy, ktoré on chce a nemá ho čo zastaviť. Predsa len má na tom Antimageovi skoro level 20, ako tam to je fakt problém to Antimage nejak skúsiť punishnúť, keď má to všetko, čo mám a samozrejme mám tu, aby sa mohol zrušiť nejaký ten engage. Každopádne nesmieme zabúdať na to, že King Gaming majú ten svoj veľký teamfight, o ktorom sme hovorili, ak by sa tam podarilo Kakovi nájsť s tým jeho Blink Daggerom nejaký tučný setup pomocou toho Winterkurzu a našli by tam nejaké kľudne 3 targety alebo niečo podobné. Tak pomocou toho Icepetu, Kentaura a Ember Spirita by tam mohli ten teamfight vyhrať aj napriek tým itemom, ktoré tam ten Antimage momentálne má. Ale je to proste obrovský, ale obrovský rozdiel pre tým Liquid. Teraz keď sa pozrieme na ten network, tak tam je 6000 rozdiel skoro medzi Spectrou a medzi Antimageom. To je obrovský problém, na 20 si nakoniec zobral teda minus 2,5 sekundy na ten blink cooldown, to znamená, že už iba 3,5 sekundy na blink. No a smoke, ktorý teraz tu bol popnutý od King Gaming, ktorí sa tam snažili niečo nájsť, už bude za chvíľku končiť a vyzerá, že by sa možno chceli pozrieť aj do toho enemy lesa, Old Eleven sa nakoniec presúva na ten middle, kde uvidí aspoň GH-a, ale ten smoke už bude končiť a tým, že tam ten engage celý odhalený bude, GH teoreticky bude môcť engageovať na druhú stranu, pretože nám už bol Miracle ready a to keby, aby to keď tak followoval. A vyzerá, že nakoniec to nebude ten basher, nakoniec to bude fakt ten butterfly, ktorý tam bude svietiť za chvíľku Miraclovi v inventári, už je predsa len 22. minúta, ale on farmí rýchlosťou svetla, tak ako som to už spomínal. Kokonové lásito momentálne, keď sa pozrieme na lásity, už bude skoro 300 lásitov, hneď po tejto waveke to bude viac než 300 lásitov, je to v 22. minúte, Butterfly bude viac menej každú chvíľku dokončený a som zvedavý, ako sa King Gamingu podarí proti tomu fighti, teoreticky to ale môžu otočiť proti ním, pretože teoreticky ak tá Viverna chytí niekoho pri tom Antimageovi, tak ten target bude nielen bez many, ale viac menej vypnutý a do toho majú dobrý setup na ten celý mass fight, takže nesmieme úplne Číňanov a ešte z tohto celého nejak podceniť, pretože oni už nám ukázali time and time again, že tie fighty vedia vyhrávať. Vyzerá, že nakoniec Matumba urobil skôr pipu predtým, ako dokončil tie gravesky, tie momentálne pre neho nie sú zase tak úplne dôležité, očividne, teda už teraz má nakliknuté na tie bude potrebovať ale ešte ďalší liter. No a vyzerá, že ďalší smoke od King Gaming znova skončil viac menej fiaskom a nič absolútne tam nenašli. Celé tam nemajú úplne establishnutý nejaký veľký vision, by to mohli punishovať. Miracle už má v 23. minúte dokončený už aj ten Butterfly. Takže to je trošičku tučný Antimage oproti tej Spectre, ktorá síce teraz už má dofarmené to rádlo, už bude mať aj Yashu dokončenú neskutočne, no ale
toho Antimagea úplne moc toho zaujímať úplne nebude. No, Miracle teraz bude musieť byť možno agresívny na midi, sa vyťahol ten Jakiro, ale vyzerá, že Miracle tam nechce zase skákať úplne pod väžu, čo je celku logické, ale predsa len tá Spectra má red jeden dvojkový Hound. No a na Newtonovský bude môcť byť Ingrid, Kaká nakoniec bude chytený, nakoniec ale pekne stihol odísť na vrchu, tam majú dokonca tú svoju varu, ale Miracle naportil na vrch a totálne zničil Kaku, tento play úplne nečakal a ďalší blink, aby zabil aj toho druhého supporta. Oh man, Miracle, jeden blink za druhým, tam stačia. Fakt ako, tam stačí jedna sekunda a on každého toho supporta viac menej roztrhá s tým jeho buildom, ktorý má. Ten Butterfly proste dokončený, za chvíľku by mal byť ten Roshan úplne za free pre Team Liquid, ktorý si chcú ísť, pre ten River Sweep, ktorý prehrávali síce 0-1 a tú prvú hru to celku trolli, by som povedal. Ale túto tretiu rozhodujúcu hru, to očividne budú chceť od Elventa, teraz si myslí, že úplne v pohode bude fightiť a nakoniec tam bude Dýka zrušená na GHovi, pretože tam prišlo to účko a do tohoto rádlo nakoniec, ale pekná Winterkurza, ktorá tam zabije možno Matum Babana a Mko si to zabije samo, ale nakoniec Miracle aj tak zobral ten Aegis tesne potom, ten Ember to chcel síce zobrať, ale ten nezobere absolútne nič, svoju česť môže zobrať so sebou do hrobu. No a Dark tu ešte spravde pomaly možno počká na svoju smrť, aké na druhej strane tam bude prvý na pláne ešte Old Eleven a ďalší bude pravdepodobne Old Chicken, ktorému už Miracle skáče na hlavu a pozrite na ten damage, toto má byť nejaká tanky Spectra, nakoniec Miracle nedostal ani ten icepad a ešte tam dokonca blinkuje ďalej Mind Control, teraz sa ešte divovať ďalej, ale Cold Ember Restore ešte udrží tú Spectru pri živote, ešte Miracle porti ďalej, aby zabil Kaku, to je Beyond Godlike double kill na ňo, ešte bude chcieť možno divovať ďalej, ale Dark mu tam skúša dávať ten icepad a nakoniec Miracle pohodičke odblinkuje preč a nebude chcieť skúšať niečo ďalšie, on má stále ešte ten Aegis pripravený, už bude mať dokonca aj ten Basher, ale to je hra pre... Ja by som povedal zatiaľ to veľmi dobre rozohraná pre tým Liquid, pretože tu máme 25. minútu, ale vyzerá to byť obrovský rozdiel. 16 lead na Goldy, ktoré je hlavne ten rozdiel toho Miracleho AMK. No a XPčka, tu máme skoro... skoro 18 000 pre tým Liquid, kde Mind Control už takisto proste... Moc toho, jak vyhrávali tie fajty, už má takisto aj tie svoje euly, už má všetky levely na to, aby to tam mohol džukovať kľudne hodiny a hodiny. No a ten Ember proti nemu teda má za celú hru dostávaný iba ten Maelstrom. Pozrite na ten netvor to Embra z midu proti tomu Antimageovi, to je trošičku skok, by som povedal na tom netvorte. Tam od tom teraz Mind Control trošku expoznutý na vrchu, vidíme, čo tam Old Elevenovi podarí ho nejak punishnú, nakoniec ale tam dal nádherný Silence Mind Control, ešte ich tam celý čas drží, ale príde tam pekná Winterkurza, ktorá bude popnutá na to Antimage, do toho príde setup, do toho stunu, vidíme, či to Antimage ale skúsia zabiť, on má stále ten Aegis, v pohode, vyblinkuje preč, stalo to život, síce to Mind Control ho púka, ale... Aspoň nejaké tie goldy pre King Gaming, ktorí tam teraz budú môcť ešte vyfarmiť aj ten stečík. No a ten setup na ten teamfight sa im teraz podarilo konečne dať, ale aj tak to Antimagea ani zďaleka nezabili. A ten ešte vyzerá, že bude chcieť fightiť ďalej, ten má dokonca už aj ten svoj Basher dostávaný level 23, tam bude každú chvíľku level 25 na tom Miracleovom Antimageovi. A to bude pre neho obrovský problém, si tam ešte bude môcť zobrať ďalšiu pasívku, nakoniec ho Old Eleven, ale zastunoval na mid a myslím, že Miracle to tam ešte celý čas bejti a ten svoj Aegis, ale pozrite sa, aký obrovský damage dostával, nakoniec vyblinkuje preč a v pohode to prežije. Nakoniec ešte ten jeden Arctic Burn, ktorý bol dodžnutý mantou, Old Eleven skáče a doráža teda ten Aegis a tým pádom by mohol byť punishnutý Old Eleven, ale Matuma není zase dostatočne rýchly na to, aby to zatiaľ chytil Kurotem, ale naportil dozadu, pekná fizura, aby to ešte podržala a Old Eleven ten síce dostal ešte manu, ale bude punishnutý Miraclom, ktorý už potreboval viac menej ďalší slot, ako on podľa mňa potreboval slot miesto toho jeho Aegisu, tým pádom sa teraz zoberie Arcan runu, aby mal jeho blink cooldown 2,45 sekundy, to je ako tučný cooldown, ktorý tam teraz ako musí ako Miracle počítať s tým, že ten blink nebude ready. Každopádne King Gaming, tí majú stále Hound ready, majú dokončenú mantu na tej Spectre, takže ten ich late game sa pomaly ale isto začína ako nejak vyfarbovať, ale myslím, že Matumba Man spolu s týmom Liquid sú ready aj bez toho Aegisu tlačiť, možno aj high ground. Miracle medzi tým musí ale dofarmiť ešte všetko možné, čo sa tu v okolí nachádza, predsa len má stále ešte tú Arcan runu, takže to musí využívať. Dokonca popuje s ňou rovno tú mantu, tá manta má tým pádom iba nejakých 21 sekúnd cooldown teraz, ale Antimage dostal Winterkurzu do tých svojich ilúziek. Jemu ale zase tak moc toho neurobili, to ten Butterfly, takže... Že úplne v pohodičke.
Many tam dostalo dosť, ešte dostala aj doplneno a myslím, že Miracle bude pokračovať ďalej a tá Winterkurza tam už pre Kaku nebude ready a to je obrovský teamfight tool, ktorý tam potrebujú King Gaming na to, aby vyhrávali tie fighty, tým pádom to bude musieť Old Eleven celé nájsť so svojím ústom pomalu po prípade Dark práve s nejakou God Ice Petou, ale tá bude celku ťažké vymysleť raz na Ice Pet a nakoniec prišla na to Viper, ktorý tam chcel za free začať pushovať, ale to Ice Pet ani Searing Chain zase tak moc neštvú a ja si myslím, že Miracle tam za chvíľku bude chcieť ísť, na ňom prišli pingy, tam vedia, že tam je, on tu Ice Petu ale nakoniec nedostal, pretože sidestepol o kúsok ďalej. Pekný reading hry by som povedal od King Gaming, ale Miracle je vždycky one step ahead. Miracle teraz, 17k lead, XPčka dámy a páni, už sa stále blížia k tým 20 tisícom, ale stále ostávajú okolo tých 16-17 tisíc, pretože tam získali aj nejaký ten fight, no ale nakoniec tu príde od Team Liquid Smoke a ten bude podľa mňa otvárať nejaký ten tučný teamfight, Mind Control je tam pripravený na to, aby tam hocikoho viac menej našiel, teraz tam možno odchytia Old Elevena, ale predsa on tam nemajú momentálne vision, takže oni ho nevidia. Tá Varda je tam práve od King Gaming, takže Old Eleven si tam stojí viac menej úplne na safe a je to správne rozhodnutie predsa len, pretože tam majú ten vision pekne urobený, Mind Control nakoniec ide na to, aby to tam čo najviac odpušilo, pretože tam predtým videl tú Spectru, ktorá medzi tým už naprotila ale domov. Rabi tiež sa chcela dostať k tomu Butterflyu, ale na ten si bude musieť ešte hodne dlho počkať, no a ja sa nechcem ani pozrieť Antimageovi do inventára, ten už má samozrejme Abyssal dostávaný celý, nemá síce buyback, ale už bude mať za chvíľku do expeny aj ten level 25, kde si môže dať kľudne tých ďalších 25% counterspell Magic Resistance a tým pádom to celé ich Magic Combo nebude zase tak moc dobré, no a puk. Momentálne Mind Control nabejtil Winterkurzu s Illuskou. To je niečo, čo sa im určite počíta. No a Mind Control to ešte pôjde celé skúsiť punishnúť. On tam ešte veľmi agresívnym skokom chcel vychytať práve Kaku. A ešte Miracle tam nakoniec ide s hejstom do báze. On vie, že nemajú Winterkurzu, tak si tam dovoluje jak pán. A behá si tam s svojím Antimageom úplne na kráľa. Vyzerá to, že Matuba má ešte spojení týmu Liquid. Budú chcieť ísť teraz možno pušovať na tom mide. Oni vedia, že tá Winterkurza nie je ready a tá bude ready až za 48 sekúnd, ale nakoniec asi je čas na tú tier 2 na vrchu, čo tam ešte ostáva dole, ale medzi tým by mohol byť chytený Kuro, ktorý sa tam snažil iba split pushovať, ten má síce húdku, ale tá mu nepomôže prežiť ani náhodou, ten už ale nakúpil aspoň Heatheresku na to, aby tam mali druhú pipe, oni tam budú mať dve pipy by the way ready, každú chvíľku. No tam Kurovi moc toho nechybalo, ale teraz vyzerá, že Kuro by mal byť pomstený, GH ale nestihol hodiť tú Fizzuru a Old Eleven stihol ublinkovať preč. Tam je pekná agresívna Varda od Liquidov, ktorá to tam celku odhalovala, ale teraz tam momentálne Kaka už je ďaleko. Ale vzadu je Ready Miracle na to, aby tam použil ten Abyssal, ešte skočí aj Kakovi na hlavu a myslím, že ten nevykastí absolútne nič. Miracle si bere ďalšie dva killy, tí supporti sú proste usmrtení a Miracle pôjde rovno do báze. Myslím, že tá Spectra samotná tam teraz momentálne nemá s ním ako fightiť, on má síce to účko Ready, ale myslím, že King Gaming budú musieť vymysleť nejaký ten Miracle sami o sebe, pretože proti ním teraz stojí sám Antimage, pekný double stun od Old Elevena, ktorý to trošičku setupol Searing Chainy, ktoré to zdržali a vyzerá to, že ten buyback od Viverny, ten by Liquidov mohol odohnať preč, tá má samozrejme to účko ready a to je teraz ich podľa mňa najväčší problém, ktorý by tam od Liquidov mohol prísť, aby tam prišla veľká Winterkurza, no a ten Antimage tam môže zabiť viac menej každý ten svoj core, tentokrát ale už bude mať na buyback, takže by to nebal byť asi taký veľký disaster pre Team Liquid, no a vyzerá, že ten buyback ten síce obránil bázu viac menej, tak nejak pasívne, ale žiadny veľký kill nezískal, no a tuto by teraz Matumba Man teoreticky nakoniec sa tam kľúci nestretnú, nakoniec tam máme na Miraclovi dokonca v botle ešte odložený double damage, takže ja neviem čo viac ešte Miracle chce mať ready na to, aby išli pušovať, on teoreticky samozrejme môže počkať na ten a môže počkať na toho Roshana, ktorému bude začínať random za 3 minútky Old Eleven, ale nám ide chytený Mind Control, mu tam stihol hodiť tie euly, tým pádom Old Eleven nemôže ešte ublinkovať, dostane do toho ešte aj tú Dreamcoilu, ktorá bude síce popnutá, má tam ten Glimmer Cap, takže zase taký veľký damage nedostal, ale sám sa snaží odportiť domov, ale nemá to BKBčko ešte popnuté, ale on odportil, tá Fizzura tam nebola dostatočne rýchlo. Veľmi dôležitý timing od Old Elevena, že sa tuto ešte zachránil, nakoniec popuje Stampede, aby tam pomohol svojim teammateom sa odtiaľ dostať.
A myslím, že im to aj zachránilo prdel, pretože Miracle tam má popnutý ten double damage a tým pádom to bude trhať úplne neskutočne na vrchu, ale je chytená tá Spectra, ktorá tým pádom bude obrovský problém, tam dokonca príde aj Echo a Miracle tam príde s tým double damageom totálne vysvačiť celú Spectru. Old Chicken pôjde do hrobu a bude tam 70 sekúnd. Má buyback ready, ale to by mohli Liquidies využiť veľmi, veľmi rýchlo, predsa oni tam môžu veľmi rýchlo preblinkovať, prezrite sa na to, Miracle. Nechá ešte po ceste mind controlovú botlu a pôjde blinkovať ďalej, má ďalší 3100 goldov ešte, takže nie len ten buyback, no a dole Old Eleven teraz vyťahnutý, by to mohol byť teoreticky chytený, ale Miracle zaujíma niečo iné, Miracle tam chce pushovať, nemá tam síce ešte tú Creep Wave, ale tá každú chvíľku príde, Liquidies spotrebovali síce to Echo, ale to sa podľa mňa za tú Spectru oplatilo viac než dosť a bude môcť teoreticky buybackovať a hauntovať do toho fightu, že na to ešte nesmieme úplne zabudnúť, ale medzi tým tam Kuro má ešte ready tú druhú pipe, tým pádom tú prvú pipe už popli, ale pozrite sa na to, Miracle skáče do bázy a vypína kaku, ten neurobí absolútne nič, žiadna kurza. Žiadny teamfight, síce ho tam podržia to anti-mage, ale on má ešte tých ďalších 25%, to znamená, má 70% magic resist. A jeho tam absolútne neštve nejaký ten Macropire Airspeed, ktorý tam dostane. Raxy budú pušnutého týmu Liquid a vyzerá, že to konečne zlomia a skúsia zvrátiť celú túto hru, teda už konečne do svojich spárov. Dole medzi tým puše GH spolu s Matumabenom a Kurokim, kde už bola pušnutá ešte aj tá vežička. No a musím povedať, že ten Ember Spirit ten túto hru mal totálne nulový impact, ten tam síce urobil Desolator, aby tam mali trošičku možno väčší damage a output pomocou toho Slide of Fistu, aby mohol pomôcť tej Spectre, nakoniec je tam ešte popnutý Hound a vyzerá to, že tam ešte King Gaming budú chceť fightiť, ten Ember Spirit ale je veľmi veľmi low, nakoniec dostane ešte Viper Strike, ten by mohol prežiť, ale Old Eleven s tým jeho 10 sekundový backupom tu prežil. Backlink je veľmi veľmi dlho, nakoniec ale Matumabena aj tak punishol práve toho Ember Spirita, ktorý sa musel buybackovať do toho fightu a Anti-Mage bude punishnutý od King Gaming, veľmi rýchly kill na ňom a to možno bol trošičku trou od týmu Liquid, pretože King Gaming ešte pokračujú ďalej a myslím, že sa z tohto nemá absolútne ako dostať ani ten Viper. Stálo to buyback akurát toho Ember Spiritanu, ale tá Spectra s účkom očividne fungovala, Matumbamen tam ešte stále oprední medzi všetkými žijom, sa tam ešte z nich dokonca healuje na tie damage. Nemá tam ale nikoho popredí, ktorý by mu tam mohol pomôcť, až prichádza aj Kaká, aby ho tam ničil tým jeho Arctic Burnom Old Eleven. Ten síce nemá ešte stúník, ale pomaly si tam vychutnajú Matumbamana, ktorého normálne nemajú ako zabiť. Oni tam utekajú od Matumbamana, relax, you're doing fine, ten už tam príde, ale ten Ember. A ten už by chcel konečne zabiť, ale keď tam príde GH, ešte tam hodí aj Echo, otočia to do toho Embera, Matumbaman to celé prežije, on to ešte celé prežije. Triple kill pre Matumbamanovho Vipera, dámy a páni, oni nepotrebujú anti-mage-a. Viverna skape, takisto dala si síce Cold Embrace, ale už je tu ten Viper, tentokrát by už ho to mohlo stať život, ale vôbec. Matumbaman to tam ešte pohode healuje ďalej a bude nám to ešte pokračovať. Dámy a páni, tak toto je show. Oni absolútne nepotrebujú anti-mage na to, aby tú hru vybrali. Matumbaman je to pravé carry, ktoré to tu celé nakoniec zvrátilo na stranu týmu Liquid. Anti-mage sa pekne díval celý čas a to, ako tam Matumbaman predviedol nesmrteľného Vipera, musím povedať. Spectra síce buybackuje, bude mať za 10 sekúnd ready ten Hound, ale má mŕtvych všetkých teammateov, tí supporti sa síce za chvíľku budú spavnovať, respektíve aspoň ten Kentaur ako Kor, ale myslím, že tá Spectra bude panišnutá ešte predtým, nám bude môcť skočiť už aj ten anti-mage, ktorý tam blinkuje smerom z báze, ale ešte tam nemôže dostať čas a nakoniec je tam chytený ten Shaker Roll, či sa nakoniec dostane v pohode do báze, to by mohlo zdržať ešte Team Liquid. Táto hra ešte stále nie je pri konci, ale máme tam iba trojicu hrdinov od King Gaming, ktorí budú musieť teraz fajtiť, nakoniec GH bude panišnutý, Hound je popnutý a tým pádom by Kuro mohol následovať a už je tam Miracle. Miracle je pripravený na to, aby tam niekomu blinkol na hlavu a rozsekal mu totálne hlavu na maderu, pretože minulého tam síce panišli a musel mu to poťahať Matumba, ale tentokrát už si myslím, že Miracle je ready, aby to mohol konečne dokončiť. Za 5 sekúnd sa bude spavnovať ten Jakiro a ten trón. Pomalé, ale isto padá, Liquidy to budú chcieť určite ukončiť, ale myslím, že King Gaming im to nedajú úplne zadarmo. Miracle tam skáče, nakoniec chcel chytiť Kaku, ale ten sa nakoniec tomu celému vyhol a bude môcť hodiť teoreticky v interkurzu. No, Miracle nakoniec popuje ten Spell Shield a budú to chcieť popnúť práve na ten Coral, ten je nakoniec zachránený Fortifyom. Miracle bude v problémoch a toto ešte celé King Gaming chcú udržať. Nakoniec tam prišla nádherná v interkurza. Jo, my to kvantum control, nakoniec pekné sprouty. Sprouty od Kura zachránili. No, situácii, ktorú by ma absolútne ani nenapadlo, že ešte ide zachrániť ten puk. No a Miracle to nakoniec otočí do Old Eleven, ešte dostane stun. Na druhej strane tu máme ale pokus stále od Kura dorazí ten trón. Matumbaman tu stále buší do toho trónu. A anti-mage bol akurát distraction. Team Liquid získavajú v tejto hre 2-1 win. Ale ja musím povedať, že toto bola must watch hra proste tých posledných dní. Toto bola, ty vole, srdcovka, boys, to čo bola za
pecka. Ty kráso, ty vole. Uch. Já už potřebujem lepší mikrofon, ten to prostě to fakt jako nezvládá, když se tam dívám. Tak fajn to, ten prostě vůbec už to jako nestíhá tlumit ani nič, prostě vůbec. Oh, boj, ty vole, to čo bola zahra, ty vole, toto. To čo bola zahra, ten Matumba Manov Viper, ty vole, what the fuck. Tam prostě stál, že už tam ostane úplně osamotěný a oni se ho tam asi minutu snažili zabít a on tam furt žil. A tvoje Viper nemá vůbec šanci přežít. Omega lul. Uf. No ale každopádně Miracle Anti-Mage 18-1-3. A konec to ale celé potěhal ten Viper samozřejmě, musíme to tam dát, ale... Oh man, to je... To bola krásna poved... Nepovedal by som, že Anti-Mage vs. Spectra hra bude takáto, jakoby, zaujímavá proste v tomto. Pretože to bolo na killy 20-37 a nebolo to vôbec pasívne ani z jednej ani z druhej strany, akurát keď kým proste prehrávali istú dobu, tak tam nemohli úplne chytať nejaké tie fajty, ale aj tak si myslím, že veľmi tučná hra, ty vole, aby nám zakončila celú túto prvú sériu, tým pádom Liquidi nám nakoniec konečne povstali z toho popola a vyhrali nejakú tú sériu a víťazným jakoby začiatkom prichádzajú na ten Paris Disneyland Major. Takže ja som spokojný s tou prvou sériou, neviem ako vy. Ja som viac než spokojný jakoby. Dúfam, že ste si užili minimálne tú minulú hru. Ja sa chvíľku budem vydýchávať, ale ako pohodička.